Vitajte späť, dnes vám porozprávam príbeh dvoch mužov, ktorí si navzájom menili osudy, aj osud celého sveta. Dva mozgy, dve vízie a jeden elektrizujúci konflikt, ktorý navždy zmenil náš svet. Thomas Edison, vynálezca, podnikateľ, muž, ktorého meno pozná každý. Nikola Tesla, záhadný génius, vizionár, ktorého nápady boli ďaleko pred jeho dobou. Ale vedeli ste, že títo dvaja boli kedysi kolegovia a potom z nich boli nepriatelia? V tomto videu sa pozrieme na fascinujúci príbeh rivality, ktorá nebola len o vede, ale aj o egu, peniazoch a tom, ako funguje svet. Thomas Edison sa narodil v roku 1847 v americkom Ohiu. Bol to samouk, ktorý ako dieťa experimentoval v pivnici a už v mladosti predával noviny vo vlaku. Vynálezcovstvo preňho nebolo len vášňou, bola to forma biznisu. Vytvoril viac než 1000 patentov. Vynález žiarovky, fonografu alebo filmovej kamery, to všetko má na svedomí on. Edison mal však jednu špeciálnu vlastnosť. Vedel, ako svoje vynálezy predať. Bol majstrom marketingu a vedel, že veda musí byť aj zisková. Na druhom konci sveta sa v roku 1856 narodil Nikola Tesla v dnešnej chorvátskej obci Smiljan. Od detstva prejavoval mimoriadnu inteligenciu, mal fotografickú pamäť a dokázal vizualizovať svoje vynálezy v hlave bez potreby náčrtov. Do Ameriky prišiel s jedným kufrom, 4 centami a hlavou plnou nápadov. V roku 1884 sa stretol s Edisonom a začala sa spolupráca, ktorá však nemala trvať dlho. Tesla začal pracovať pre Edisona, ale rýchlo zistil, že ich pohľady na svet sú úplne rozdielne. Edison veril v jednosmerný prúd, DC, ktorý už zavádzal v amerických mestách. Tesla však tvrdil, že oveľa efektívnejší je striedavý prúd, AC dokáže prenášať energiu na oveľa väčšie vzdialenosti a je praktickejší pre budúcnosť. Keď Tesla navrhol zmenu systému, Edison sa mu vysmial a údajne mu odmietol vyplatiť sľúbený bonus. Tesla odišiel a vojna mohla začať. Edison sa rozhodol, že Teslu musí zastaviť. Rozbehol masívnu kampaň proti striedavému prúdu. Robil verejné demonštrácie, kde zabíjal zvieratá pomocou AC, aby ukázal, aký je nebezpečný. Dokonca podporil vytvorenie elektrického kresla ako dôkaz smrteľnosti AC. Tesla sa však nenechal odradiť, spojil sa s podnikateľom Georgeom Westinghouseom a spolu vybudovali sieť na striedavý prúd, ktorá dokázala napájať celé mestá. Rozhodujúci moment prišiel na výstave v Chicagu v roku 1893. Tesla a Westinghouse vyhrali kontrakt na osvetlenie celého podujatia. Striedavý prúd tam zažiaril, doslova aj metaforicky. Po výstave už nebolo pochýb, striedavý prúd je budúcnosť. Edisonova vízia sa stala zastaranou. Tesla mal však jednu slabinu, nebol dobrý obchodník. Jeho nápady boli revolučné, ale často príliš odvážne alebo neziskové. Edison si vedel svoje patenty ochrániť a speňažiť. Tesla daroval svoje patenty Westinghouseovi, aby zachránil jeho firmu. Bol to šľachetný, ale finančne zničujúci krok. Zatiaľ čo Edison bohatol, Tesla sa čoraz viac uzatváral do seba, pracoval na šialených projektoch ako bezdrôtový prenos energie, čo predbehlo dobu o celé 10 ročia. Edison zomrel v roku 1931 ako rešpektovaný, bohatý a uznávaný muž. Tesla zomrel v roku 1943, sám chudobný a zabudnutý v hotelovej izbe v New Yorku. Ale čas všetko mení. Dnes je Tesla vnímaný ako ikona inovácie. Jeho meno nesie elektrická automobilka Elona Muska. Ľudia ho vnímajú ako génia, ktorý predbehol svoju dobu. Edison zostáva symbolom vynaliezavosti a praktickosti, ale mnohí mu dnes vyčítajú bezohľadnosť a manipuláciu. Dva géniovia, dva svety, jeden svetlo a druhý blesk. Edison nám ukázal, ako urobiť vynález užitočným. Tesla nám ukázal, ako môže veda snívať. A možno práve v rovnováhe medzi ich svetmi vzniká pokrok. Ktorý z nich bol pre vás skutočný génius? Napíšte mi do komentára a ak sa vám video páčilo, dajte like a prihláste sa na odber.
Čaká nás ešte veľa fascinujúcich príbehov.